Vítam všetkých fanúšikov kubínskych medveďov pri našom podcaste Haribo číslo 3 a našim hosťom bude dnes Marek Huba. Marek, ďakujem, že si prijal pozvanie a v tomto náročnom pracovnom období pred štartom ligy sa spoločne porozprávame o tom, čo nás čaká na tú nasledujúcu sezónu a možno si aj na úvod tak zhrnieme tú minulú, lebo bol to Andrej Granatier, niečo rozprával, Niky Smolka, ale ako ty osobne hodnotíš možno tú minulú sezónu z pohľadu Ačka, z pohľadu mládeže? Tak ďakujem aj ja. V prvom rade chcem na úvod pozdraviť všetkých fanúšikov a priaznivcov hokeja. Takže sa ešte vrátime teda k minulej sezóne, tak všetci vieme, že nedopadla podľa našich predstav, ako sme si to v podstate podľa tej predošlej sezóny vlastne nastavili, že tá latka bola vysoko, lebo to play-off nám vyšlo všetkým vlastne na dočakávanie, tak nikto tú latku vlastne podliesť nechcel. A chceli sme sa dostať do toho play-off a ako všetci, čo sledujú ten hokej vedia, tak tá play-off je úplne iná súťaž, tam vlastne sa začína od nuly, takže chceli sme proste do toho play-off ísť a tam už je to taký hov alebo trop, buď to vyjde alebo to nevyjde, ale play-off sme určite chceli spraviť, takže tým, že sme sa minulý rok do toho play-off nedostali, tak určite musíme tú minulú sezónu vlastne pre nás hodnotiť ako neúspešnú. Z hľadiska možno tej mládeže, Dorast hral baráž o Extraligu, tak tam to bolo možno čosi lepšie, či? Hej, určite, ono sa to tak asi vymenilo, by som povedal, že vlastne Ačko malo neúspech, ale tomu Dorastu sa darilo, stretla sa tam naozaj dobrá partia tých chalanov, sadli si veľmi dobre aj s tým trénerským štábom, my vlastne z toho vedenia sme sa im snažili tie podmienky vytvoriť, aby ich mali čo najlepšie, či už tréningový proces, či mali vlastne psychologičku, ktorá s nimi na pravidelnej báze každý týždeň sedávala a nastavila ich vlastne za rovnakým cieľom, aby si za tou extraligou vlastne išli a nakoniec sa tam cez ten kvalifikačný turnaj dostali, takže vrajem, bol to taký pekný úsek sezóny, ale keď ešte sa akože môžeme aj k tej baráži trošku vrátiť, tak potom nám tam trošku do tých kariet vlastne zahrala aj tá choroba, že nám tam to mužstvo na 2 týždne vypadlo, kde sme tie kola museli odkladať a potom nejako sme sa už nevedeli naspäť na to naštartovať. A dopadlo to teda tak, že sme sa do tej extraligy nedostali, ale myslím si, že keby to mužstvo stalo pokope, že by teda neprišli tie choroby a ten dvojtýždňový výpadok, tak ja verím tomu, že kľudne sme tú extraligu dneska mohli hrať, lebo to mužstvo a to nastavenie toho mužstva, naozaj tam bola kvalita, všetci išli za tým jedným cieľom a trápili sme tie extraligové týmy v podstate v každom zápase, tam akože aj keď bol nejaký jasnejší rozdiel, tak tam sa to už potom zlomilo na konci, kedy už bol tam 2-3 gólový rozdiel, možno sme odvolali brankára, dostali sme gól, takže veľmi dobrá skúsenosť pre nás, pre klub, pre chalanov, určite im to dalo veľa do ďalšieho rozvoja, takže z tejto stránky to hodnotím veľmi pozitívne. O tej kvalite Dorastu možno aj v tejto sezóne hovorí to úvodné víťazstvo 21 v Žiari, ale by som možno premostil, keď sme sa rozprávali o tom kádri, na ten káder Ačka. To najviac zaujíma fanúšikov, tento podcast vychádza teda vo štvrtok, my v sobotu cestujeme do Brezna. Čo povedať ku kádru Ačka? Odohrali sme len jeden prípravný zápas a vieme, že aj ostatné týmy mali s tou prípravou troška problém, ale čo nové je v tej kabíne Ačka z tvojho pohľadu? Tak keď sa k tej príprave ešte tak narýchlo vrátim, vlastne mali sme naplánované 2 prípravné zápasy pred tou ligou a ten druhý zápas v podstate nám nevyšiel s tým, že sme mali veľkú marotku v mužstve, mali sme vlastne mimo zostavy až 14 hráčov a vlastne nedokázali sme do toho Puchova vycestovať, aj keď sme tam chceli cestovať, lebo pre nás tam mala slúžiť vlastne ako generálka na ligu. Teraz sme vlastne ostali teda bez tej generálky, ale nevadí, už proste to tie okolnosti tak zariadili, musíme to rešpektovať. Čo sa týka vlastne kádra na novú sezónu, tak vlastne tam brankársky tandem ostal nezmenený oproti minulej sezóne, akurát s tým, že vlastne Sihel aj sa minulý rok v poslednom prípravnom zápase zranil, takže tú sezónu neodchytal a prišiel vlastne za ňoho Filip Kubiričák. Teraz vlastne Sihel je 100% v poriadku, takže vytvoria tak dvojtandem s Nikým a vlastne so Sihelom, alebo teda s Kubírom, máme takú dohodu, že keď bude teda treba, tak nám príde pomôcť v prípade nejakého zranenia alebo choroby. Čo sa týka kostry toho mužstva, tak vlastne tam nám z 90% to mužstvo ostalo pokope. Akurát čo sa týka nových hráčov, tak vlastne prišiel zo Žiliny Matúš Krenželák
Teraz vlastne minulý týždeň sa k nám pripojil z Popradu Timo Bodorík, čo je vlastne náš mladý chalan odchovanec, on pár zápasov vlastne minulú sezónu aj u nás nastúpil, potom vlastne odišiel do Popradu, takže je naspäť. Prišiel k nám vlastne Giorgio Vilčínsky z Detvy a prišiel k nám vlastne taký posledný príjaztok je Dunčo, Juraj Dunčko. Vlastne jeho predstavil síce minulý týždeň ten Bardejov, ale tie okolnosti to zariadili vlastne inak. No, jednoducho má to bližšie k nám určite ako cestovať proste do Bardejova. Je to z toho Mikuláša ďaleko a cítil ten záujem jednak odo mňa, jednak od nového trénera Rudahunu, predsa je tiež Mikulášťan, že ten priestor u nás dostane a že keď môžem fanúšikom povedať, tak v podstate tie podmienky, aké on dostal v Bardejove, konkrétne on, v podstate my sa im nemôžeme ani rovnať, čo sa týka nejakých peňazí alebo štartovného za zápas, ale jednoducho on proste tieto peniaze a lepšie podmienky obetoval, aby prišiel sem, aby prišiel vlastne do perfektnej partie, ktorá je v tej kabíne a ja si to akože veľmi cením, lebo ste dal tie peniaze nabok, mohol tých peniazí mať o mnoho viacej v tom Bardejove, ale jednoducho vybral si inú cestu a iné hodnoty a iné veci, ktoré tu vlastne na ktorých to my máme postavené a to mňa jednoducho teší, že sem proste hráči nechodia pre nejaké prestrelné podmienky, ako je to v iných kluboch, ale chodia tu úplne pre niečo iné. Takže teší ma to z toho pohľadu, že tá práca a tie prostriedky, ktoré sú do toho vynaložené, fakt majú zmysel. Keď sme pri tom Jurovi, tak on dal prakticky prvý gól proti tej Unieze, tak ešte je to také väčšie špecifikum. Rovno môžeme ísť k tomu trénerovi Rudohuna, predstavili sme ho celkom virálne, že sa to chytilo, hej, že to sledovalo celé Slovensko, nazdar Luboši a ako sa on možno dostal do Dolného Kubína, pretože vieme, že tu bol Jano Pleva, ktorý odviedol dobrú robotu, po 2 sezónach teda skončil a bolo také na začiatku prípravy si vedel tréningy aj ty a ako sa Rudohuna, dvojnásobný víťaz Extraligy, hral vo Francúzsku, v Česku, rôzne po svete, ako sa on dostal do Dolného Kubína? Ešte keď sa akože vrátim k Janovi Plevovi, že ozaj Jano tu odviedol fakt dobrú robotu počas toho času, ktorý tu strávil nielen akože pri Ačku, ale aj pri mládeži. Poďakoval som mu vlastne v novinách rozhovore, ďakujem mu aj touto cestou, fakt za tú prácu, ktorú odviedol. Však to, že sme získali vlastne bronz, tak to bola jeho zásluha ako trénera. On tomu tam k tomu doviedol, čiže to sa už vlastne do tej histórie zapíše a už to jednoducho s tým našim klubom pôjde. Takže tak, no minulý rok jednoducho to nevyšlo, mali sme ciele a tie sa nám splniť nepodarilo a preto sme proste museli na to nejako reagovať, tak jednoducho sme sa na ďalšom pokračovaní u nás nedohodli a my sme celý čas, vlastne celé leto hľadali trénera. Hľadali sme trénera, ktorý vlastne sem príde, ktorý bude pracovať nie len pre Ačko, ale aj pre mládež, lebo jednoducho tá mládež je pre nás proste priorita, aj aby tie deti športovali. To tak všetko do jedného je spolu skopené to Ačko aj s tou mládežou. A dlho sa to nedarilo, mali sme vytipovaných nejakých 2-3 predtým potenciálnych trénerov, ale nejako tie naše vízie, hodnoty sa nejako rozchádzali. Nevedeli sme sa niekde stretnúť, nie o podmienkach. Podmienky akože nie, že nebol problém, na tých sme sa zhodli skoro s každým, ale jednoducho tá vízia nie každému sa páčila aj pracovať s tými odchovancami a pracovať s mladými hráčmi a zapracovať ich do mústva. Aj každý by chcel hrať o špicu, doniesť si možno cudzích hráčov, ale jednoducho tá filozofia nie je taká naša. My jednoducho chceme ísť tou cestou tých domácich chlapcov, aby tí, ktorí sa z vrcholu hokeja neuchytili, aby sa mali kde vrátiť. Aby tu nehrali v podstate cudzí hráči. Kým zatiaľ sa nám tá filozofia darí, tak jednoducho s ňou ideme. A vlastne s Rudom sme sa na tom zhodli hneď. Tam vlastne nebolo o čom, asi za 3-4 telefonáty za jedno stretnutie sme si podali ruky. Takže on vedel, do čoho ide, chcel ísť do toho. Tá práca, že ho bude naplňať, aj tá vízia sa mu páči, takže je tu, za čo som ja rád, lebo ja už to bolo tak, že tú prípravu som začal ja ako tréner, aj na úvodnom meetingu sme si povedali nejaké pravidlá, že teda ak tu tréner nepríde, tak vlastne na tej lavičke zostanem ja a budeme to musieť spolu zvládnuť, ale potom sa to nejako nie 12. otočilo a vlastne s Rudom sme sa dohodli aj tu. Tá
tá víťazná premiéra proti tej Unize, videli sme možno aj ten záujem fanúšikov, videli sme ten predaj pernamentiek, pri ňom by som sa možno tak pristavil, že možno aj takéto aktivity, ktoré robíme, zvyšujú ten záujem a to povedomie fanúšikov a asi aj teba osobne možno príjemne prekvapil ten predaj pernamentiek a aj tá návšteva prakticky na jarmočnom zápase, kde pršalo vonka, ale tá kulisa bola veľmi solidná. Určite, znova aj teraz by som chcel aj touto cestou poďakovať fanúšikom, že si ten čas našli, prišli na ten zimný štadión fakt v takom počte, kde som ja bol akože veľmi milo prekvapený, aj keď ešte, ja neviem, 5-10 minút do zápasu to vypadalo strašne, že v podstate pomaly, že nikto nepríde, tie tribúnky boli fakt prázdne, ale potom nejako, ako sa hodilo to úvodné buly, tak ten štadión sa zaplnil a fakt som ani ja nečakal na prvý prípravný zápas a vrajem ešte s tým, že bol jarmok, veď bolo počasie, aké bolo, že príde toľko fanúšikov, takže ja vrajem, bol som veľmi milo prekvapený. A čo sa týka predaja pernamentiek aj vlastne z toho, lebo ten predaj vlastne a počet oproti minulému roku vlastne vzrástol, že ten záujem bol väčší, takže to je možno ďalší ten feedback od tých ľudí, že vlastne robíme dobrú takú poctivú robotu a ľudia to asi vedia oceniť. A jednoducho vlastne aj tým, že keď si tú pernamentku vlastne ľudia kúpia, tak majú tam garantované teda nejaké výhody, po prípade už len to, že nemusia možno stáť v tej rade, prejdú si cez ten vchod, majú na tom balkóne garantované svoje miesto, majú garantované to miesto, že si ho môžu vlastne predĺžiť na nadstavu, na to prípadné play-off, aj po prípade tie predkupné právo na tie retrodresy, vlastne, v ktorých budeme hrať, to je ďalšia taká akože zase novinka. Takže super, som fakt rád a milo prekvapený. Možno by som premostil na tie retro dresy, pretože môžeme to fanúšikom tak povedať, že sa budeme snažiť každý domáci zápas v základnej časti nejako tematicky poňať, či už to vianočné kolo, môžeme tak týsnuť, že bude opäť to plišákové kolo a ak sa všetko podarí, tak teda s tou rimavskou sobotou to prvé domáce kolo, tretie ako keby ligové by sme mali odohrať v retrodresoch a po nich by si mali za primeranú sumu, ktorá nebude teda v dražbe, hej, ako sme sa o tom rozprávali, že dražiť sa budú tie vianočné dresy, ktoré aj pomáhajú dobrou vecou, ale chceme tým fanúšikov ich možno nejako obliec pekne na ten zimný štadión. Aj preto sme chystali nejaký dotazník a takéto veci, za čo sme vďační, že ich fanúšikovia vyplnili a ja už som nejaké odpovede spracoval a s Marekom si to potom pozrieme, ale naozaj výhoda tej pernamentky, že si môžeš prakticky vybrať ten dres a keď to takto možno pôjde, tak už na tých takých fanúšikov, ktorí si nekúpia pernamentku, neostane, pretože tých dresov, keď povedzme, že bude nejakých 25, tak len keby polovica pernamentkáru sa rozhodla si kúpiť, poviem príklad, za tých 45 eur, 50 eur dres, tak sa na nich nedostane, čo je ale super, že ten záujem aj o tie pernamentky že ponúkame tým fanúšikom tie benefity. V tej mládeži si povedal, že aj Rudo Huna prispieje k nejakému tréningovému procesu v nedeľu. Tu bude aj touto cestou by sme možno chceli všetkých fanúšikov a rodičov pozvať na podujatie Deti na hokej, ktoré bude v nedeľu na našom zimnom štadióne a aj to je možno tá cesta prilákať tých fanúšikov a aj tých rodičov, ktorí možno prvýkrát prídu na ten zimný štadión, prečítajú si na nejakom plagáte, že sa tu hraje o 2 týždne domáci zápas a doniesť na zimný štadión tých ľudí, ktorí tu možno nikdy neboli. Hej, že vidíme to, aj ja som stretol tie tváre, ktoré možno prvýkrát prišli na to premietanie hokeja, ale zrazu už prišli na ten zápas Unizov, a dovtedy možno 7-8 rokov na zimnom štadióne. Áno, možno ani hokej, ani o štadióne nevedeli. Takže áno, to sú všetko akcie, ktoré vlastne sa tak prepletajú akože pomedzi seba a jedna má nadväznosť na druhú a vlastne je spätá. Není to len o mládeži, je to aj o tom mačku, je to aj o tom parahokeji, lebo ten je vlastne tiež súčasťou akože tej našej hokejovej rodiny a cez to sa takisto kopec vecí robí, kedy sa tu nejakí ľudia na ten štadión dostanú a nikdy v podstate nevieme, na koho natrafíme, či môže to byť nejaký potenciálny fakt rodič, donesie to tu na dieťa, po prípade možno nejaký nový partner alebo nový človek, ktorý má záujem niečo podporiť, či už možno ak má nejakú firmu alebo niečo, alebo už len tým, že si kúpi buď tú stupenku alebo tú pernamentku, alebo proste čokoľvek. Je to taký akože kolobeh, že jedno na druhé vlastne na seba nadväzuje.
ako si povedal, je to také nadväzné. Pri tej mládeži tento rok možno nie je juniorka, čo možno aj že fanúšikovia zachytili aj z hľadiska nejakých počtov. Môžeme teda potvrdiť, že klub bude spolupracovať s Púchovom, kde teda väčšina tých mládežníkov, ktorí sú v tom juniorskom veku, bude hrať tie zápasy. Ale čo sa zmenilo v mládeži, možno nejaké trénerské, možno nejaké nastavenia metodické. Videli sme, že aj v nedele sa chystajú tie otvorené tréningy pre hráčov. Ako teda, čo je nové v mládeži na túto hokejovú sezónu? Tak v mládeži vlastne ten trénerský tím vlastne ostal znova z väčšej časti pokope, akurát vlastne doplnili hru do Záčka a doplnila ich ešte Veronika ako trénerka korčulovania. Chodí na niektoré tréningy vo vybrané dni pre mládež a aj do tej mládeže sa snažíme vlastne zapájať tých mladých chlapcov toho juniorského, možno dorasteneckého veku do tých tréningov, aby si to išli vyskúšať, lebo tiež by sme boli rádi, keby sme tu aj všetkých trénerov mali domácich, lebo na to zase nadväzuje kopec vecí, ktoré si možno niekto neuvedomuje. A čo sa týka vlastne ešte tej mládeže a zmien, tak vlastne pripravujeme alebo robíme celé leto na novej metodike tréningového procesu, akou cestou vlastne sa uberať, čo robiť, na čo sa zameriavať, mať proste jasnú víziu, jasné cieľe, čo tie deti by mali splniť alebo musia splniť, aby zase sa mohli posunúť o vyšší level, v prípade v danej kategórii, čo majú splniť a celkovo meníme aj celkovú stavbu tréningov, cvičení a veci v nich. A vlastne ďalšia taká ešte novinka, že od nedele, vlastne od prvej nedele v októbri spúšťame vlastne skills tréningy na rozvoj zručností pre hráčov. Zase im poskytnú nejakú tú službu viacej, tiež to tu nemali, možno museli dochádzať do iných miest za tým a platili za mňa akože nezmyselné peniaze, veľké peniaze vlastne. Nehovorím, že za nič, ale bol som sa párkrát pozrieť a ja osobne akože by som tam svoje dieťa nedal a určite by som toľko peniazy za to nezaplatil. Aj preto sme sa rozhodli znova vrajím im niečo poskytnúť tu, aby s nimi robili vlastne naši tréneri v tej metodike, ktorú máme nastavenú a aby im nerozprávali niečo iné, lebo aj to dieťa je potom zmetené, nevie čo, lebo každý tréner však má niečo iné preferuje. Takže chceme na tomto pracovať, bude to bývať vlastne každú nedeľu od 8. do 9. sa budú môcť hráči zapísať cez formulár online, všetko aby sme mali na papieri, bude to pre hráčov od roku 2017 vlastne a starších a dúfam, že sa to uchytí a budeme trošku tých mládežníkov zase posúvať na vyššiu úroveň, čo sa týka tej výkonnosti. Keď sa bavíme o tom posúvaní, tak aký je možno posun v tých ambíciách klubu, hlavne v tom Ačku? Bavili sme sa už o tých posilách, že prišiel možno Giorgio Vilčinský, ktorý tu minulý rok, pamätám si pred tými Vianocami toho 23. decembra, tu zamotal našu obranu a dal nám aj gól taký pamätný, že Jano Plava vtedy na tej lavičke dosť vybuchol, keď tu chlapcov doslova tak pomotal a prišiel teda Timo Bodory, ktorý je odchovancom a práve naplňa tú filozofiu toho klubu, že tí odchovanci sa vrácajú po tých pôsobeniach. Napríklad on teda prišiel z Popradu, prišiel takisto Krenžo a možno tá obrana sa omladila, možno aj Slavo Javorka popri nich omladne. Tak, môže byť. Tak čo sú tie ambície? Vieme, že v tej základnej časti bude 7 tímov, 3 postupujú priamo do tej nastavby, prakticky čo majú istú play-off, ako keby aj. Tak ambície určite sú hrať play-off. Že iná ambícia ani byť nemôže. My sme si vlastne v kabíne na tom prvom meetingu a prvom stretnutí dali taký svoj cieľ, že chceme urobiť tú prvú trojku. Vlastne prvýkrát v tej histórii, lebo posledné 2 roky alebo teda ten rok, kedy sme boli bronzoví, sme išli síce cez tú spodnú nadstavbu, ale dostali sme sa tam a dokonca sme skončili bronzoví, minulý rok sme sa tam vlastne ani dostali, takže určite by sme chceli urobiť taký náš tichý cieľ, je vlastne tú prvú trojku spraviť, že by sme to play-off mali isté, že by sme si zahrali tú celoslovenskú nadstavbu, tam by sme sa v kľude už na to play-off pripravovali, ale no akože keď nie, lebo určite je kvalita. V Rimavskej Sobote určite tí sú ísť na postup, tí robia v podstate všetko preto, aj skladajú káder taký. Bardejov bol minulý rok bronzový, tiež to gro týmu udržali, my to sledujeme, takže Kežmarok bude určite dobrý, takže tá bitka Brezno nebude zlé, posilňuje aj chodia tam radši z Detvy teraz, takže
tá súťaž nebude jednoduchá, čiže akože nebudeme lámať palicou nad tým, keď pôjdeme aj do tej spodnej nadstavby, ale vrajím, to play-off je proste priorita a tam už sa môže stať čokoľvek. Tam si praješ koho? Senicu? Ale ja som si tú Senicu akože neprijal ani vtedy vlastne, keď sme ju dostali, chalani ju síce všetci chceli a ja som sa jej obával, lebo tá sila jej bola akože obrovská, čo sa týka kádra, aj čo sa týka tej podpory z tribún, ale nakoniec všetko sa vyrobilo, že vlastne sme cez nich prešli, takže potom som bol aj rád, že sme ich dostali a ono to bolo akože aj keď sme v tej Senici vyšli na ten prvý zápas, ja si to teraz pamätám, ja normálne som mal zimomriavky a na členkoch, čo neexistujú tie zimomriavky, ale fakt tá atmosféra bola perfektná. Vlastne keď sa nám ešte tie 2 zápasy tam podarilo vyhrať, ako ja na to play-off akože spomínam vlastne doteraz a veľmi rád, lebo aspoň nám to hlavne prvé kolo s tou Senicou. Aj na ten 5. zápas, keď sme tam išli, keď sme vlastne doma 2-krát akože prehrali, tak jednoducho sme sa nejako na tej ceste zdržali a okolnosti a veci a my sme prišli do Senice vlastne 40 minút pred zápasom a že ja som si hovoril, že ja sa zastrelím, tí kokša, tam už proste fanúšikovia boli vonku, oni boli na rozcvičke, my sme len proste vychádzali z autobusu. Asi vrajem, čo 8 mesiacov alebo 10 mesiacov proste tvrdej roboty, stalo to kopec proste času, prostriedkov, peňazí, všetkého, chalanov, čas, veci od rodín a tak ďalej. A my sme prišli tu na 5. kolo 40 minút pred zápasom, ja som fakt mal hlavu smutku a vlastne sa tam podarilo vyhrať, to bolo niečo neuveriteľné. Oni točili taký ten dokument, ktorý prakticky mal happy end, ktorý ostalo ticho na tých tribúnach, hej, keď ten Muco Králik dal sekundu do konca, alebo 2 sekundy do konca ten gól, tak dostalo ticho, Paolo Krutý točil ten dokument, klobúk dole pred ním, všetko, čo tam robí a zrazu tá Senica aj to play-off možno s tým Bardejom ostala taká smutná. A tak keď ono, vieš, v tej Senici je to ťažké, lebo tam vlastne ten káder oni majú každý rok kvalitný a tým, že majú takú obrovskú vlastne podporu z tribún, tak jednoducho tí ľudia na nich asi tlačia, aby boli víťazi tej ligy, aby proste išli hore a ono, akože pod tým tlakom sa hrá proste zle. Nie každý hráč ten tlak dokáže proste zvládať. Ono to potom možno nejako tak dopadne, ale ešte keď sa akože vrátim k tej Senici, za mňa to bolo 5 akože vtedy najlepších a najférovejších zápasov, aké som možno aj zažil. Jednoducho tam ste na to, aké to malo grády, o čo sa tam vlastne hrálo a nebol tam jeden proste nejaký zákerný faul, hej, či už od domácich alebo od našich chlapcov. Takže keby to vyšlo tento rok, že by sme si zahrali spolu, tak že bol by som rád, lebo fakt aj to prostredie, aj tie kamarátske väzby vlastne s vedením, aj s Palím Krutým, nám tam vlastne v tej Senici nechýbalo vtedy nič a vrajím aj z pohľadu tej hry, aj pre toho fanúšika tie zápasy boli kvalitné a vrajím veľmi ma tešilo, že neboli tam žiadne vlastne tie zákerné prvky tej hry a hralo sa férovo, síce hralo sa tvrdo, ale vrajím z tohto pohľadu, ako určite by som si ich prijal, lebo tie zápasy by mali presne takto vypadať. Taká posledná otázka možno na odľahčenie na záver. Kto vyhrá podľa teba typos Extraligu? Je to ťažké, lebo každý posilňuje a každý má tie kádre akože kvalitné aj s príchodom tých legionárov. Za mňa asi Košice alebo Michalovce vypadajú veľmi dobre. Typos Slovenskú hokejovú ligu, teda SHL-ku, kto postúpi? To je vlastne tiež to isté, je tam taký za mňa trojlistok vlastne Humenné, Prešov a Skalica. Ja by som to hodil asi na to Humenné. Nie sú takí akože sympatickí, hlavne s tým, čo vlastne oni od toho roku 2019, ako ten klub založili, oni ako kráčali takou podobnou cestou ako my a im to nejako rýchlo proste vystrelilo a taká poctivá proste robota bez všetkého jeho odpíkov, takže ja by som tu prijal asi tomu Humennému, aby sa tam naspäť dostalo. Majster našej súťaže? Neviem, asi by bolo zlé, keby som povedal akože niekoho iného okrem nás, ale vrajím, sú tam týmy, ktoré majú určite aj väčší rozpočet ako máme my, sú tam týmy, ktorí majú aj tú kvalitu obrovskú v tom ústve. Sú vlastne mužstvá ako konkrétne Rimavská Sobota, tí jednoducho idú za tým postupom naspäť, takže podľa toho skladajú mužstvo, takže verím tomu, že sa dostaneme do play-off a akéhokoľvek favorita vyradíme.
Ja ti ďakujem, že si tu bol, ďakujem aj fanúšikom, že nás sledovali. V sobotu začína liga a veríme, že budete chodiť na náš zimný štádion v veľkom počte a že sa občas uvidíme aj na tých súperových kluziskách. Marek, ďakujem ešte raz, že si prišiel. Ďakujem aj ja za pozvanie a ešte raz vás aj ja touto cestou chcem teda pozvať na prvý domáci zápas, ktorý budeme hrať v sobotu 12. októbra. Vlastne práve proti Rimavskej Sobote, takže príde k nám kvalitný súper hneď na úvod, že verím, že ten štart do súťaže v tých prvých 2 kolách, čo dáme vonku, budeme mať dobrý a aj tie Rimavské hneď tie body doma zoberieme. Ďakujem.